Tričko poprosím. Teda beží. Akcia. Najlepšie. Tak, ešte raz. Stop. No a teraz si predstav, že by zmizli všetky slovenské potraviny. To by bolo strašné, že? To už je lepšie. Najlepšie. Najlepšie je, že najviac slovenskej produkcie nájdete v Coop Jednote. A teraz, ak nakúpite aspoň za 25 €, môžete vyhrať ceny až za 100 000. Coop Jednota. Najlepšie domáce potraviny.